Zdravím ľudia, tu je MARTAS a môžeme si už povedať, že Amber Heard ako Meru sme pravdepodobne naposledy videli vo filme Zack Snyder's Justice League. Tak Johnny Depp vyhral súdny proces nad Amber Heard a takto teraz s kariérou Amber Heard vôbec nevyzerá dobre. Dá sa povedať, že Warner Bros. Už pravdepodobne nikdy nebude chcieť spolupracovať a hlavne už ju nechce ako Meru v DC svete. Už dlhšie sme vedeli, že Amber Heard bude v Aquamanovi 2 iba 10 minút, že mala sa objaviť iba na začiatku filmu a na konci, a v skutočnosti ona tam mala mať ale oveľa viac scén. Ona aj trénovala na akčné scény, to sme sa dozvedeli na súde, že o všetky tie scény prišla, že ona dostala úplne nový scenár. I was given a script and then given new versions of the script that had taken away scenes that had action in it, that depicted my character and another character, without giving any spoilers away. You know, they're two characters fighting with one another, and they basically took a bunch out of my role. They just removed a bunch out. Ona tam mala iba fungovať, že porodí Aquamanovi dieťa, mala sa ukázať na začiatku, možno v nejakej nemocnici, ktorú majú na Atlantíde, a na konci, to si len teraz vymyslím, možno mali naplánovanú vec, že uniesli by Aquamanové dieťa a išiel by tretí film, ale to by bolo asi moc lacné. Ale teraz, hotovo, už sa nemá Mera ukázať vôbec v tom filme, vystrihnú z toho filmu aj tých 10 minút. To nám potvrdil zdroj Walsh, ktorý má veľa pravdivých informácií, čo sa týka DCčka, že už mali vo Warner Bros. Meeting, kde si povedali, odsúhlasili to, že vymažú všetky scény, v ktorom sa mala Mera ako Amber Heard ukázať, a už je naplánovaný aj testovanie, že pustia ten film vyvoleným s tými vystrihnutými scénami, aby sa zistilo, či ten film dobre funguje bez nej. Keď bol súd, tak sa tam ukázal aj Walter Hamada a ten povedal, že pre Amber Heard bolo tých 10 minút akurát, že viac ich tam ani nepotrebovali, že pre účel príbehu to bolo dostačujúce, pretože ten film bude skôr taká akčná komédia, taký buddy movie, keďže tam bude Jason Momoa ako Aquaman spolupracovať so svojím bratom, ktorého hrá Patrick Wilson, aby zachránili stratené kráľovstvo, by sa dalo povedať. Aj keď vieme, že skutočnosť je úplne iná a on aj povedal, že on ju nechcel Amber Heard ako Meru, pretože nefungovala tá chémia medzi ňou. A čo sa tohto týka, je to trošku škoda, pretože Mera aj v komiksoch je veľmi dôležitou postavou, tak prečo nenajdu nejakú inú herečku, keďže tam mala iba 10 minút, dotočili by nejaké scény. Hovorilo sa o Emilie Clarke, ktorá už spolupracovala s Jasonom Momom, ale už fanúšikovia povedali, že by tam radi videli aj inú herečku, a ja s nimi súhlasím. Že by Meru mohla hrať krásna Blake Lively, ktorá je podľa mňa aj krajšia než Emilia Clarke. Je to lepšia herečka, pretože Emilia Clarke je herecké drevo podľa mňa. Jediné, kde podala dobrý výkon, bolo Game of Thrones, ale keď uvidíte v nejakých filmoch, napríklad Star Wars, Solo, Emilia Clarke nie je dobrá herečka. Ju si ani nedokážem už ako Meru predstaviť, ale vynikajúcu Blake Lively, ktorá má už bohaté skúsenosti a je mladá, tu si dokážem ako Meru predstaviť. A myslím, že tých 10 minút natočiť by nebol obrovský problém a nebolo by to príliš drahé. Príde mi to taká hlúposť, že úplne vymazať Meru z toho filmu, ako by tá postava neexistovala. Sám som zvedavý, ako to bez Mery bude fungovať, ak ju tam naozaj nedajú. Či povedia, že zomrela pri nejakom útoku. Myslím si, že keď to nejako s hercom nefunguje a nechcú tam tu Amber Heard, najlepší spôsob zobrať iného herečku a jej vybavené. Pretože ona tam mala zásadné scény, kým ju orezali ešte viac. And
And according to Miss Heard, when she read the first script for Aquaman 2, she had a strong romantic arc through the entire film. And then she also got to do some great action sequences at the end of that storyline in that script. So she was featured predominantly throughout the script of Aquaman 2 when she first read it. All right, and then what happened? Well, she didn't hear anything, so she wasn't getting the scripts. When her colleagues were getting the scripts, she heard that through her agents. And then when she got the script, it was pared down from the first script dramatically. They had her in the hospital very shortly in the first part of the movie called Act 1. They had her in the hospital, and they pretty much had her in the hospital, and then she was going to do this action sequence in the end. She trained 5 hours a day for several months with a trainer to do this big action sequence. And then when she got to set, two things happened. One, the costume designer said, "I don't know what happened to your role. It got diminished." And Objection, two, hearsay. Sustained. All right, I'm go ahead sorry. with the second okay. one. That's And all right. more importantly, though, this big action sequence that she was going to do at the end of the movie, in the third act, was cut out, and they took it away from her. So it was radically reduced from what it was in the script and what she even trained for while she was preparing for the movie. And what, if any, changes were made to the storyline? I haven't seen the movie yet Okay. specifically, so I can't really speak to that yet. All right, and when you say she was in the hospital, what do you mean by, was she injured in the first scene? I believe that in the first act of the movie, she was injured somehow or had something to do with the baby. I don't know exactly. I'm just going with what Ms. Heard told me about, was that she ends up in the hospital early in this new Aquaman 2 movie and doesn't really come out till the end to kind of wrap things up. But all of the interactions with Momoa's character and certainly the action scenes were taken out. Ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte, či by ste radi videli Amber Heard ako Meru v Aquamanovi 2, Stratenom kráľovstve, alebo tiež ju nemáte radi a nechcete ju tam. Povedzte mi, čo si o tom celom myslíte, či sa tešíte na Aquamanovi 2. U mňa to bol veľmi očakávaný film, ale tá Mera mi tam bude chýbať a bojím sa, že naozaj to celé spadne. Nie je to správny postoj, si myslím, k tejto celej situácii. Mne nezabudnite dať like a odber, budem vám za to naozaj veľmi vďačný. Nech sa vám darí. Majte sa zatiaľ.